Tvrdenie, že deti čítajú knihy čoraz menej, je na nešťastie skutočnosť, ktorú si všímame všetci. Čitateľský maratón s názvom Čítajme si 2017, ktorý organizačne zastrešuje už 10. rok Linka detskej istoty, má slúžiť práve na znovu nájdenie čara kníh a čítania. Nakoľko čítanie vysúvajú z voľného času nové technológie, tak chceme, aby znovu to čítanie u detí sme zbudili rôznymi aktivitami, ktoré si pre ne pripravila dnešný deň naša škola. V stredu 31. mája sa vedenie základnej školy na Školskej ulici rozhodlo venovať celý vyučovací deň knihám a zapojili sa do tohto čitateľského maratónu. Počas neho sa v školách na celom Slovensku zapojilo viac ako 46 tisíc žiakov do hromadného čítania. V tejto škole sa týchto aktivít zúčastnilo 230 žiakov od 1. po 9. ročník. Okrem čítania ich čakalo aj množstvo rôznych aktivít spojených s knihami. Deti vlastne budú prechádzať z jednotlivých stanovišť, kde sú pre nich pripravené nasledovné aktivity. Ako mladý moderátor, deti budú písať rozprávku pre mladších spolužiakov, budú vytvárať strom budúcnosti, kde napíšu názov obľúbenej knihy. Ďalej budú vytvárať rôzne leporelá, riešiť 8 smerovky, labyrint a budú pracovať s knihou Malý princ. Na programe boli aj ďalšie zaujímavé a netradičné aktivity, ako vytvorenie schránky s prameňmi, ktoré vystihujú našu dobu, spravodajský blok prezentovaný žiakmi so zameraním na komunikačné zručnosti, vytvorenie potravinovej pyramídy z odbornej literatúry, využitie webového portálu Digitálna knižnica a Digitálny archív, z ktorého žiaci čerpali informácie o šlabikároch, ktoré sa používali v minulosti, či vyhľadávali príspevky v novinách uverejnené pred 100 rokmi. Najdôležitejšie zo všetkého však bolo samotné čítanie, kde na deti čakali rôzne tituly. Pre čítanie v tomto čitateľskom maratónu sme vybrali knihy aj známe, ako napríklad Danka a Janka od Marie Ďuričkovej, ale vybrali sme aj nové tituly, ktoré prišli ako nové knihy do mestskej knižnice, aby sa s nimi deti oboznámili. Mestská knižnica bola akoby odborným garantom. Okrem toho, že odporúčila a zapožičila vhodné knihy, tie knihovníčky sa aj počas celého dňa zúčastňovali a dozerali na čítanie. Súčasťou dňa bola aj beseda s redaktorkou RTVS Laurou Keleovou, ktorú sme si prizvali hlavne preto, aby deťom porozprávala o práci moderátorky a redaktorky a aby porozprával deťom, ako sa dostala k tomuto povolaniu. Čiže jej obľúbenou aktivitou bolo tiež čítanie kníh a práca s knihami. Deti sa mohli dozvedieť množstvo zaujímavých vecí ohľadom teda jej povolania. Deťom sa beseda z ňou páčila, pretože Laura ich tiež motivovala a kto ho vie, možno pár rokov pôjde v jej stopách aj niektoré z prítomných detí, ale to ukáže až čas.